Niekedy príde človek, že neprevráti svet, len potichu prevráti teba. Nikdy som nehľadal šťastie v dáve cudzích tvári. Život ma učil stávať, aj keď duša krvácala z pádu. A potom prišiel úsmev, čo rozvietil celé rána. Zrazu aj obyčajné ticho malo svoju váhu. Nepoznám ani nikdy nespoznám lepšie dievča. To nie je veta, čo sa povie len tak. To je pravda, čo vo mne zostane, aj keď sa svet okolo mňa 1000-krát zmení. Bol som chlap, čo si všetko nesol sám, tváril sa, že ho nič nezlomí, že koniec je len ďalšie slovo. A potom prišiel človek, pri ktorom som prvýkrát nemusel byť silný. Nikdy som od teba nechcel zázraky, nikdy som nechcel sľuby, nikdy som nechcel meniť tvoj svet. Chcel som iba vedieť, že niekde existuješ, a to mi stačilo. Mrzí ma, že sme sa stretli tak neskoro. Mrzí ma, že život napísal iný príbeh. Mrzí ma, že nie všetko, čo cítime, dokáže zostať. Ale jednu vec si poviem navždy: milujem to, kým som bol pri tebe tým najlepším, kým som vedel byť, a za to ďakujem. Pamätám si každý obyčajný deň, čo sa pri tebe zmenil na výnimočný. Stačilo jedno ahoj a všetko zrazu dávalo zmysel. Keď sa mi rozsypal svet, keď padali plány, keď odchádzali ľudia, stále som vedel, že existuje niekto, pri kom sa viem nadýchnuť. Možno si nikdy neuvedomíš, koľko pokoja si vo mne nechala, ale ja na to nezabudnem. Neprosím, aby sa čas vrátil, neprosím, aby sa zmenil osud. prosím iba o to, aby si nikdy neprestala byť tým človekom, ktorým si, lebo práve takých ľudí je na svete strašne málo. Mrzí ma, že náš príbeh nemal viac kapitol. Mrzí ma, že nie všetko zostane tak, ako si človek potajomky želá. Ale nikdy nebudem ľutovať, že som spoznal človeka, ktorý ma naučil veriť, že dobro ešte existuje. A keď sa ma raz niekto opýta, či sa dá zabudnúť na výnimočného človeka, usmejem sa a poviem: nepoznám, ani nikdy nespoznám lepšie dievča. Niektorí ľudia prídu, zmenia celý tvoj svet a odídu, ale to, čo v tebe zanechajú, už nikdy neodíde. Ďakujem. Ďakujem.